Úvod. Môže byť tvoj obrovský hnev skutočným a užitočným priateľom, ktorý ťa chráni pred nespravodlivosťou okolitého sveta? Ahoj, ja som Kapsule emócií. Dnes zistíš, prečo je tvoja zlosť úplne normálna reakcia tela a ako ju dokážeš vyjadriť bez toho, aby si niekomu ublížil alebo rozbil svoj obľúbený mobil. Kapitola 1. Prečo vlastne cítime to nepríjemné horúco a neskutočný pretlak v hrudi, keď nás niekto v škole poriadne naštve? Zlosť je základná evolučná emócia, ktorá vznikla na ochranu našich osobných hraníc a prežitie v nebezpečnej divočine. Predstav si situáciu, keď ti spolužiak bez opýtania vezme z lavice tvoje drahé slúchadlá a odmieta ti ich vrátiť. Tvoj mozog v tej sekunde vyhodnotí situáciu ako nespravodlivý útok a bleskovo vyšle signál do celého tela, aby si dokázal vybojovať svoje veci späť. Tento hnev ti dodá obrovskú dávku sily na to, aby si sa dokázal postaviť sám za seba. Zlosť preto nie je žiadna zlá vlastnosť tvojej povahy, ale bleskový ochranný alarm, ktorý ti jasne hovorí, že niekto práve prekročil tvoje neviditeľné hranice. Kapitola 2. Čo presne sa deje vo vnútri tvojho organizmu, keď ťa niečo vytočí do nepríčetnosti a ty máš chuť nahlas kričať? Celý tento mechanizmus funguje ako veľký pretlakovaný hrniec na varenie, v ktorom bleskovo stúpa para. Keď ťa zaplaví zlosť, tvoje nadobličky vystrelia do krvi obrovské množstvo stresového hormónu adrenalínu. Táto chemická látka ti v jedinej sekunde zrýchli tep srdca, stiahne žalúdok a napne všetky svaly na rukách aj nohách, aby si bol pripravený na fyzický boj. Ak túto obrovskú biologickú energiu v sebe na silu potlačíš a uzamkneš, para v hrnci ťa začne vnútorne ničiť, čo neskôr vyvolá nečakaný výbuch kvôli úplnej hlúposti alebo nepríjemnú bolesť hlavy. Hnev skrátka musí ísť z tela von. Kapitola 3. Vedel si, že vedci dokázali znížiť pocit hnevu u ľudí len tým, že ich prinútili detailne popísať ich aktuálny fyzický stav? Psychológovia robili zaujímavý experiment, kde dobrovoľníci dostávali nespravodlivé úlohy a následne mali napísať na papier, kde presne vo svojom tele cítia napätie. Výsledky ukázali, že skupina, ktorá prepojila svoju emóciu s fyzickým vnímaním, sa upokojila oveľa rýchlejšie než ľudia, ktorí len nadávali na situáciu. Tento pokus jasne dokázal, že tvoja logická časť mozgu dokáže bleskovo prebrať kontrolu nad divokým emočným centrom, ak ju zamestnáš sledovaním reality. Obyčajné pomenovanie toho, čo sa s tebou deje, funguje ako bleskové vypustenie toxickej chémie z tvojej krvi. Kapitola 4. Ako môžeš túto obrovskú silu zlosti vyjadriť zdravým spôsobom hneď teraz, bez zbytočných konfliktov a kriku? Keď ucítiš, že ideš vybuchnúť, okamžite odíď z miestnosti a vybi túto čistú telesnú energiu cez rýchle drepy alebo silné stlačenie vankúša vo svojej izbe. Týmto jednoduchým praktickým krokom dáš svalom potrebné uvoľnenie a tvoj tep prirodzene klesne, vďaka čomu tvoja myseľ opäť zapne chladnú logiku. Až potom spokojným hlasom povedz kamošovi, čo ťa presne nahnevalo a ako to spoločne vyriešite. Vyskúšaj tento športový trik pri najbližšom strese a napíš mi do komentárov, ktorá vec ťa v škole vie najrýchlejšie vytočiť. Odporúčanie. Ak chceš dokonale vidieť, ako všetky tvoje emócie vrátane zlosti spolupracujú na záchrane tvojej psychiky, pozri si skvelý animovaný film V hlave. Príbeh ti vtipným spôsobom ukáže postavičky vo vnútri mysle mladého dievčaťa, kde červený hnev hrá dôležitú rolu pri obrane spravodlivosti. Uvidíš, že každá jedna emócia má v tvojom živote presné miesto a bez zlosti by si sa nevedel postaviť za svoje práva. Záver. Ďakujem, že ma sleduješ a učíš sa chápať svoje pocity. Hoď na video úprimné srdiečko a napíš mi do komentárov, ako zvládaš svoj hnev. Uvidíme sa v ďalšej kapsule.